Hej, Nova! Pánové, ja musím byť zahalený touto dekou, bo nemám tričko Alcatraz, čo som mal aj minulé, tak proste musím byť zahalený. Sorry, ale je to potrebné. Takže môžete si všimnúť, že mám zase o 2 týždne. Je to svinstvo, ale proste ten, čo ste po mne chceli, aby som odfotil ten stojan, no mám iný, bo nemám teraz vaňu a nemám teraz kufrík. Lebo moja mater mi upratovala izbu, tak teraz tu nemám polovicu vecí, polovicu si neviem nájsť a proste na hovno je to. Ale odfotím ten stojan, no alebo zoberiem teraz kameru a natočím ho. No neviem, ako mi, neviem. Hej, natočím to proste. Teraz sa pozerajte na ten stojan. Takže prvá lampa, druhá lampa. Buď ticho. No a teraz z 2 krabíc sa to skladá. Tuto je skleník, geomágy, tu je taká helikoptéra, pucle Simpsonovcov, kôš, podlohastý kôš a tu je šachovnica. Bola tam predtým kniha Pána prstenov, ale menšia technická chyba, už nepotrebujeme knihu Pána prstenov, lebo sme to museli celé prestávať. Mojím tuto kolegom, skoro bratom. No. A som sa pozrel do svetla a nič nevidím. Predtým, ako sa dostanem k tomu, k tej téme, o ktorej chcem hovoriť, chcem povedať o ďalších 3 filmoch, ktoré tu chcem spomenúť. 3 filmy. 3 filmy dobré. Minule som dal Mavericka, Hobbita a Pána prstenov jednotku. To sú moje najobľúbenejšie filmy. A teraz by som dal Pán prstenov 2, 2 veže. Pán prstenov 2 veže je názov filmu. A potom by som tam mohol spomenúť film že 3 veľké RK a 2 malé RK. Je to veľmi super film. Dobrá komédia a ďalej Ace Ventura 1. Dám to do popisu, ako sa to píše. Hej, Ace Ventura, ale to je jedno, hej, teraz už. Ty dávaš behind the scenes. Práve točíme. Prečo natáčaš behind the scenes? Učiteľka proste. No prečo, keď sa hlásim, tak ma nevyvolá a keď mám všetko v ryti a nechcem odpovedať, lebo mám zlý deň, tak just vtedy mi dá oné. Ma vyvolá. Ja neviem ani, čo sa robí, že či je matika, alebo nie, do prčíc. Neznášam to. Téma. Prečo sú ľudia svine? Stretol som chlapca raz v živote, nepoviem vám, ako sa volal, nepoviem vám, kto to bol, kde chodil predtým a také veci. Ja som mu požičal také 2 eurá a on mi to proste nevrátil, lebo je to zmrt. Nevrátil mi to a nechcel mi to vrátiť, lebo bol skupý žid a povedal mi, že mi to nevrátil, lebo môžem byť aspoň rád, že sa so mnou baví. No, zmrt proste. A potom ďalej, moja sestra mi nechcela požičať pero, lebo je skúpa sviňa a proste chápete. Moja sestra, ďalšia, si odo mňa vypýta 3,50, proste posledné moje peniaze mám 3,50 a ona potrebuje, lebo nemá na kávu so svojím bratrancom, tak ja jej dám 3,50. Spýtal sa ma, že či nemám 2 eurá, takže mám 3,50. Tak povedala, že dám ich, tak ja som jej to dal, jej prišla výplata 450 alebo koľko, 500 000 eur. A nemôže mi vrátiť tie 4,50 a nemôže mi vrátiť tých 20 eur, ktorý som jej bol ochotný dať na obed, lebo žiadne peniaze nemala v pondelok. A chcela po mne 5 eur, tak ja takže mám iba 20, tak som jej dal 20 eur a nechcela mi to vrátiť. A to už jej prišla výplata a mala 500 eur, neviem kedy počít.
500 obrázy, neviem koľko tam ale. Ľudia, zamyslite. A ešte neznášam strašne namyslených ľudí, ktorí si o sebe myslia veľa a o druhých málo. Proste, takto si myslí, že takto dostane jednotku z takého predmetu a takto dostane 5, tak sa mu začne vysmiať, že on je sprostý a nič nevie a pritom on mohol mať šťastie, že typol dobre. Zmrdí, neznášam takýchto ľudí, takže sa ľudia, prosím vás, zamyslite sa nad tým, že či sa správate ako úplný retardi alebo nie. A keď už sa správate, tak sa zamyslite nad sebou a začnite sa správať inak, začnite sa k ľuďom správať milo. Lebo keď sa budete k ľuďom správať milo, tak sa ľudia budú milo správať k vám. Chápete? Zamyslite sa nad tým. Čo si, japonský šamán? Nike tričko! No čo, to je jedno. On nemôže mať Nike tričko, a musí mať Alcatraz tričko. Práve som ho samrtal, to som je 10 km. Viem, že to asi príde skoro na to, aby som to robil, ale začnem robiť challenge. Napríklad také, že kto si strčí viac pingpongových lôb do huby, alebo také, že kto spadne z väčšej výšky a nerozbije si pri tom nohu, alebo podobné také veci, že... Nerozbije. Alebo kto že či tak kto zožere šumivú tabletku, alebo nie, proste také. Že kto zožere čipky a... Viete, chápete. A že či majú tie čipky takú chuť, alebo nie. Ho. Ho. Je to boh. Umývajte si zuby, priatelia. Fucking hair universe. Oh yo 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 yo, bo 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 bo, yo what to do, bo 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 bo. Skoro spadla lampička. Dobre, tak sa zdrbala dole. Mám čo? Lampička. Ruka je tiež nezlá. Vypni to. Vypni to. Vypni to. Nie, normálne rozprávaj. Vypni to. Nie. Za chvíľu si pôjdem dať pomaranč. Už je veľa hodiniek, takže asi na dlhú chvíľu. Vlastne nie, to je 5-20 minút. Tak tu už budeme mali vyrážať, no tak ale ešte nevyrážime. Tak asi za 15 sekúnd odídeme sa aj to. Ja si dám pomaranč. A pôjdeme na šach. Tam budeme hrať šach. A ja budem zase ako vždy obdivuhodný. A proste budem natáčať aj na plejko, to je jasné, ale musím najprv zistiť, ako sa to robí, už na tom pracujem. A... Už to môžem vypnúť. Kto by ma chcel vidieť, takže kto ma ešte nevidel, kto ma ešte nevidel, takže sa ma nedotkol takto. Ak prídete ku mne a dotknete sa mojho pravého líca,
tak ja zoberiem 10-kilové kladivo a drmnem vám ho o hlavu. Ak toto niektorý z vás spraví, tak ho zabijem. No tak my už pôjdeme. Čaute! To už robil Gogo.